by sme chceli do nejakého zoznamu príjemcov ručne pridať e-mailovú adresu alebo viac e-mailových adries, klikneme na záložku Kontakty, pridať príjemcu. V tomto kroku vyberieme zoznam, do ktorého chceme e-mailovú adresu alebo e-mailové adresy pridať. Ja chcem teraz do interných kontaktov priradiť rôzne e-mailové adresy. Klikneme na tlačidlo Ďalej a zadáme e-mailovú adresu, napríklad info@mailissimo.sk. Formát e-mailu ponecháme HTML formát a stav overenia bude to potvrdená e-mailová adresa. Voliteľné pole ako meno a priezvisko nevyplňam, je to interný zoznam príjemcov, takže nepotrebujeme to mať vyplnené. Pokiaľ si kliknem na Uložiť, uloží sa mi e-mailová adresa do zoznamu príjemcov a môžem pridávať ďalšie e-mailové adresy. Napríklad si pridáme ešte predaj@mailissimo.sk. A toto je posledná e-mailová adresa, ktorú chcem pridať do zoznamu a preto si kliknem na Uložiť a Ukončiť. V tomto kroku vidím taktiež zoznamy príjemcov, ktoré mám vytvorené, koľko tam mám aktívnych príjemcov, ale môžem si to samozrejme pozrieť aj cez zoznamy príjemcov, zobraziť zoznamy. A môžem si pozrieť pridané e-mailové adresy, či moje nastavenia boli správne.